Priatelia, ja vás srdečne zdravím v tom našom cykle rozprávania o zjazdových lyžiach. Dnešný test bude venovaný modelu Skyle Beta, podaný švajčiarskou výrobcu Steckli. Celá tá modelová rada je nová, to znamená, budeme sa baviť o niečom, čo zatiaľ na tom trhu je kvázi neznáme. Ak sa vrátime o ten rok, dva dozadu, tak v tej ponuke od Steckli bola rada Y. Steckli modelovou radou Y testoval reakcie trhu. Tie odozvy boli celkom pozitívne z pohľadu tých jazdných vlastností, ale tá špička, ktorá sa objavovala v tej prednej časti lyže, viac menej tým zákazníkom nejakým spôsobom nevoňalo. V súčasnosti tých dostupných testov je výrazne málo, respektíve takmer nič i tých zahraničných, takže bolo nutné výrazným spôsobom študovať samotný ten katalóg a nejakým spôsobom definovať rozdielnosť tých jednotlivých modelov. V tom primárnom rozhodovaní je potrebné si nastaviť, kam sa zaradíte z pohľadu tých dĺžky oblúkov, ktoré preferujete. Lyže v tom vyhotovení bielom, to znamená modely Alfa a Gamma, majú radi skôr točivé oblúky, to znamená krátke a stredne dlhé. Modely v čiernom vyhotovení, to znamená model Beta a Delta, oslovujú lyžiarov, ktorí majú radi stredne dlhé až dlhšie oblúky. Každý model sa vyrába v štyroch dĺžkových vyhotoveniach s označením XS, S, M a L. Za každým týmto abecedným označením stojí konkrétna dĺžka. Priznám sa, jednoduchšie sa orientovať v priamej dĺžke centimetroch ako v tomto označení XS až L. Každá dĺžka má vlastnú geometriu. Vždycky to narastá o 1 mm a Steckli s tým chce dosiahnuť to, aby i tá tuhosť lyže sa nejakým spôsobom navyšovala podľa narastania samotnej dĺžky lyže. Samozrejme, v tých kratších dĺžkach potom budú siahať ženy, v tých väčších dĺžkach muži. Rozdielna hmotnosť, výrazne iné silové dispozície, takže má to svoju logiku. Pri tom rozhodovaní, po ktorom modele siahnuť, samozrejme si treba nastaviť, v akých podmienkach budete najčastejšie lyžovať. Na jednej strane ten extrém, to znamená vyslovene by som povedal upravené zjazdovky, maximálne mierne zhoršené podmienky, je model Alfa. V tej najkratšej dĺžke 149 cm je tam stred 71 mm a nominálny rádius len 10 m. Na druhej strane, úplne v tom extréme, je model Delta, ten najširší, ktorý v dĺžke 187 cm má stred 84 mm a nominálny rádius až 19 m. U nášho testovaného modelu Beta v dĺžke M, to znamená reálne 172 cm, špička má 124 mm, ten stred je na hodnote 76 mm a petka má 104 mm. Nominálny rádius u tohto modelu a tejto dĺžke má hodnotu 16 m. Stavba celej tej modelovej rady Skyle je sandvičová, to znamená v jadre odľahčené drevo, zo spodu i z vrchu po celej dĺžke titanové výstuhy. Tým, že v jadre je použité odľahčené drevo, na rozdiel od modelovej rady Laser, tak tie nároky na sílu ovládania sú, nechcem povedať, že výrazne nižšie, ale príjemnejšie ako u tej triedy Laser. Ten priehyb lyže je vyslovene ľahučký, príjemný, ale nie je to vôbec nejakým spôsobom mäkké, že by to strácalo na tej zas dôležitej vlastnosti, a to je grip. Ten grip je dostačujúci a z môjho pohľadu mimo ten čistý ľad sa na tomto dalo krásne voziť i na vyslovene s ľadovateľovom podklade. Samozrejme tú príjemnú flexiu, ten dokonalý priehyb lyže v rámci oblúka pre tých lyžiarov levelu od 6 až po tú 9 zabezpečuje, respektívne ponúka použitá podložka a viazanie od Salomonu. Môžu byť dve verzie, a to s označením AM10 Titanium. To je tá verzia, by som povedal, pre tých lyžiarov do hmotnosti nejakých 90 kg. Tí, ktorých sú viac, respektívne vážia viac, odporúčam viazanie s označením AM12. V rámci toho testovania na rakúskom ľadovci Interdux ma oslovila aj tá myšlienka kombinácie s podložkou Speedlock a výst nejakej odľahčenej verzii. Má to logiku pre tých lyžiarov levelu 10. Priatelia, takže máme za sebou predstavenie modelovej rady Skyle. Poďme na tie jazdné vlastnosti, aby sme si povedali, kam je to orientované, čo môžeme od toho očakávať. Tak ako som povedal v úvode, dlho som zvažoval, po ktorom modele, aké dĺžke siahnuť. Z môjho
terajšieho hodnotenia môžem povedať, že som to vybral správne. Je to taký kompromis. Je to lyža v tomto podaní relatívne vysokoobratná. Ten rozsah oblúkov začína od dĺžky nejakých 6-8 metrov. A končí to kvázi na tej dĺžke skoro polobrákových oblúkov na hodnote cez 22-25 metrov. Z pohľadu sily ovládania oslovuje to level 6, 7, 8, 9, určito s tou tvrdšou podložkou i ten level najvyšší, to znamená 10. Z pohľadu presnosti 6, 7, 8, 9 i tá 10 sa s týmto vyslovene vyhrá. To spektrum rýchlosti v tejto dĺžke 172 cm zhruba od nejakej 30 po 70. V celom tom spektre to funguje veľmi dobre. Model Scout Beta sa prezentuje multifunkčným rádiusom, to znamená prednej časti slalomová lyža, v strednej časti a tom závere taká polobráková. Podobne ako som chválil modely The Proton od Kessleru, Magnum od Hedu či G-Power Fuel Suspension od Blizzardu, i toto má podobný charakter z pohľadu tých jazdných vlastností. To znamená, máme tu multifunkčnú lyžu s univerzálnymi jazdnými vlastnosťami, so širokým spektrom využitia rýchlosti, oblúkov i typu zjazdoviek. Z pohľadu tej autokinetiky musím to pochváliť, výrazná schopnosť do tej zmeny rýchlosti, rozsahu tých oblúkov, prispôsobovať sa tej členitosti terénu, množstvu ľudí na zjazdovke chválim. Ponuky od Štekli, tak z pohľadu tých jazdných vlastností, tak modelu Sky Beta sa výrazne blíži model Laser SL z pohľadu tej univerzálnosti. Beta bude mať naviac z pohľadu tej schopnosti jazdiť i tých výrazne zhoršených sňových podmienkach. Z pohľadu schopnosti jazdiť i tých zhoršených sňových podmienkach, ja som v minulosti chválil model Laser AX, tu je to niečo podobné, ale z pohľadu tých nárokov na silu ovládania je to tu výrazne príjemnejšie. Z pohľadu toho dielenského spracovania i samotných tých materiálov tu niečo vyčítať. Výrazne to kopíruje celú tú produkciu od Štekli s tým, že tá investícia nad nejakých 1100 eur má svoje opodstatnenie z pohľadu predovšetkým tej životnosti, odolnosti voči poškriabaniu tej skoznice i z pohľadu životnosti samotnej tej hrany. Na ten záver, moje také hodnotenie, respektívne ten zmysel celého testovania, dostali sme sa tam, kam som to potreboval ja z pohľadu takého ozremenia, kde tá modelová rada Scar smeruje, koho môže osloviť a dotyčný zákazník, čo môže od toho očakávať. Takže máme tu lyže, respektívne konkrétne Scar Beta lyžu, respektívne model kategórie All Mountain, ktorý je z pohľadu využiteľnosti na tom širokom spektre, z pohľadu môjho možno 70-75%, s výrazne nižšími nárokmi na silu ovládania ako kategória Laser. Z pohľadu presnosti je to level od 6 po 9, aj 10, ale netreba nejakým spôsobom tuto rozmýšľať, či ten oblúk urobíte presne alebo nie. Ak ho urobíte presne, o to vám to dá viacej tú radosť toho pekne urobeného oblúka, ale pokiaľ niekde sa šmiknete, nič sa nebude diať, nikto vás za to nebude kritizovať. Takže priatelia, všetko o tej modelovej rade Scout. Určito sa k tomuto budeme vrácať, možno k tým ďalším modelom Alpha alebo Gamma. Takže ďakujem za pozornosť a pri ďalšom pokračovaní dovidenia.